Ahojte, po dlhšej dobe vás vítam pri ďalšom rozhovore. Tentokrát tu mám mladého fotografa, filmára, cestovateľa Šimona Snopeka a budeme sa teda rozprávať o cestovaní, ale aj o videotvorbe. Čaute ľudia, moje meno je Šimon a v dnešnom videu sa spolu pozrieme do Hongkongu. Najprv ale musíme stihnúť lietadlo. Ja si teba, Šimon, pamätám úplne, že prvýkrát, keď sme točili jeden taký festival, tieto rapovi v Bratislave a že sme potom vymieniali si zábery z nejakých koncertov, že Kontrafakt za H1.6. Jasno. A vtedy si ťa pamätám ako úplne maličkého chalana. To boli tvoje úplne že prvé počiatky s kamerou, alebo ako si začínal? Akože dá sa povedať, pamätáš, že si na to? No jasno, jasno. Tam sme sa prvýkrát nejak tak stretli na živom videu. Hej. Tak ja som v podstate začínal tak, že som najprv točil eventy a fotil. Vieš, rôzne takéto. Kedy si začal, že úplne že točiť? Akože točiť? Videa, alebo, hej. Ale že úplne začiatok, ako sa dostal. Ale nie tak, že akože pracovne, ale takže sám. Vôbec, hej, ako sa dostal ku kamere, k foťáku. Asi keď som mal nejakých 12 rokov, alebo tak, že ma bavilo proste, vtedy si pamätám, že boli telefóny, alebo môj ujo mal taký telefón, že už sa dalo na to aj natáčať. Tak ma bavilo si ho vždy požičať, keď bol u nás a točiť si, vieš, nejaké také videjka, dať si, že pozastaviť a také tie, akože nejaké strihové veci. A od nejakých 12, no potom som dostal prvý foťák, taký nejaký malý od rodičov. Neviem, mňa bavili strašne také, že také emócie ľudí vieš zachytať. Alebo proste, že keď si videl nejakého človeka, že proste hovorí nejak telom alebo rečou, proste tak ma to bavilo zachytiť nejaký taký moment, vieš. A tým, že som mal nejakého kamaráta, ktorý organizoval takéto eventy a akcie, keď sme boli mladší vlastne na základnej strednej škole, tak brával, vieš, na tie akcie, ktoré organizoval a proste mal som možnosť tam fotiť. A tam ma to strašne bavilo na tých koncertoch, lebo tam si naozaj dokázal zachytiť tú emóciu toho interpreta, keď proste bol, vieš, mal tú energiu a proste rapoval pred tým publikom a dokázal tam fakt zachytiť takú tú úprimnú emóciu. To ma bavilo na tom. Čiže to boli v podstate aj tvoje prvé zákazky, alebo tak, hej? Hej, no tak neviem, či sa dá nazvať zákazky, nejaký, že cesta 15 eur, ale hej, dá sa to tak nazvať. Hamburger tak, jeden, hej, aby sa najedol. Za lístok. A následne potom si začal cestovať, alebo ako sa dostal k cestovaniu? K cestovaniu som sa dostal, tak akože ja už od malička mňa bavilo proste už pozerať, vieš, Discovery Channel a takéto. Proste bol som z toho strašne taký nadchnutý, keď som to všetko videl. Ale prvá taká moja väčšia cesta, viem, že to si pamätám, to bolo na Bali, paradoxne, keď som mal asi 15 rokov. A to keď začínal proste YouTube a tieto veci, tak ja som z Trenčína, tak tam bol taký moji dvaja kamaráti, oni boli akože pár a chceli robiť také fitness videá, vieš, že proste budú cvičiť a o zdravej výžive a tak. No a vedeli, že točím a fotím, tak ma zavolali, že či by som nechceli s nimi proste na Bali. A vieš, pre mňa pred 15 ročným chválom, že jasné, proste, vieš, to bolo super. No a tak sme šli na Bali a tam vlastne sme točili akože takýto nejaký obsah, vieš, že tam cvičili a robili nejaké všelijaké proste videá, ktoré chceli oni potom dávať na YouTube. No a vrátili sme sa odtiaľ, po dvoch týždňoch oni sa rozišli. Fakt? No, jasné. A si potom si to strihal, hej? No nie, oni sa rozišli, tak to celé padlo a ja som si akože z toho len zostrihal nejaký taký, proste, vieš. Čiže si mal dovolenku a strihať si nemusel nič pre nich, nie, čiže fajn. No. A ja som si dal len dokopy, len vieš, len nejaké také svoje video, ako mi bolo ľúto tých záverov, ešte to nepoužiť. A dal som to na YouTube a proste malo to strašne veľa videní, vieš. Keď som sa na to tak o rok pozrel, malo to nejakých 300 000 videní to video. A o ničom, vieš, proste strašne dlhé, proste žiadne zábery, len proste nejaká destinácia. Tak som si povedal, že wow, že to by ma asi bavilo robiť. Dobre, čiže to bol ten zlom a potom ako si sa, alebo za čo teraz cestuješ, že ako vlastne funguješ, lebo cestuješ pomerne veľa. Hej. A hlavne, koľko máš rokov? 21. No, máš 21, čiže ako sa vlastne ten človek dostane k tomu, aby mohol cestovať toľko v tvojom veku? Jasné. Tak jak som hovoril, ja som začínal tým, že som proste fotil a točil rôzne akcie a eventy. A vlastne po tomto, jak som sa vrátil z toho Bali a zostrihal také nejaké cestovateľské video, tak som sa snažil nájsť nejakú agentúru, ktorá proste by potrebovala nejakého videografa alebo fotografa. Lebo tak som sa tam našiel, že to je naozaj čo ma bavilo robiť, že cestovať a zároveň proste fotiť a točiť, lebo obidve veci ma bavia. A poslal som, vieš, že strašne veľa e-mailov a svojou prácou a tak.
naozaj akože fakt, že veľa proste, že naozaj asi možno. A to boli slovenské, české agentúry, či proste vieš, si čo, skúšal? Vieš čo, zahraničia som skúšal ešte takou lamovou angličtinou, vieš, že som nevedel poriadne anglicky, ale snažil som sa a poslal som no reálne možno 1000 e-mailov, fakt, že takých akože personalizovaných, vieš, aby to nebol nejaký spam. Odpísal si niekto? No odpísali možno 4. Z tých 1000 a jeden vyšiel, vieš, aha, jeden vyšiel a dostal som vlastne ponuku, keď som mal nejakých 16 rokov ísť robiť do Egypta, do jednej digitálnej agentúry, ktorá sa vlastne starala, o akože marketing hotelov a rôznych takýchto rezortov. No a tak som prehovoril rodičov, dal som sa na externé štúdium, ešte vtedy na strednej škole a išiel som do Egypta na pol roka vtedy. Sral si veľa tam? Ježiš. Faraónova pomsta bola aj polročná. Kámo, akože, vieš, ja vtedy som bol taký nadchnutý, že super Egypt, ale vieš, to keď si zoberieš Egypt, to je, vieš, to máš rezort, vidieš z rezortu a tam nič. Vieš, to je proste púš, špína a to, čiže vieš, od začiatku na to na 16 rokov, ale fajne, nie? Spolužiaci ale, hotoví. No, tak to, jasné, akože, tak ja som bol nadchnutý, vieš. Čo máš teraz také, že najobľúbenejšie destinácie? Akože, ja momentálne sa snažím nejak tak si dokončiť tú Áziu. Lebo, no, akože Áziu, lebo neviem, tá Ázia ma proste nejak tak oslovila, alebo začal som mu cestovať, keďže nejak tak aktívne cestujem, že cestujem možno 2 roky. Takže momentálne tá Ázia a akože krajina, neviem, no, mňa veľmi proste, ja mám rád veľmi Bali, ale sú tam proste dve skupiny ľudí, dva také tábory, ktorí proste Bali majú radi a ktorí proste, neviem, nadávajú, však sám vieš, že bol si na Bali a Predtým si mal ako, také kadejaké názory, nie? Presne, tiež? No, ja musím tiež povedať, že keď som tam išiel, tak som bol z toho Bali, absolútne ma to tam nejak neťahalo, ale chcel som to akože vidieť a tak. Hej. A ostal som z toho akože príjemne prekvapený, že perfektné jedlo, super ľudia, nádherná príroda, ten juh je akože mega pretlačený, tam je pretlak obrovský, hlavne na tých cestách, ale neviem, že ak človek fotí, tak tá príroda je zase nádherná tam. No. Napríklad, vieš, napríklad mne toto príde presne to, že lebo cestovky, čo sú, tak oni predávajú za jazd na Bali, vieš, na 70 dní. Hej. A to ťa ubytujú, vieš, v Kute, proste v najšpinavšom meste a berú ťa na nejaké také výlety. Hej. Keď si tam tých 7 dní, tak vieš, sám vieš, že nemáš proste šancu to tam nejak spoznať. Neprídeš ani tú zápchu z toho juhu. No, presne, vieš. A to presne sa ľudia vrátia a teraz, vieš, Bali, najhoršia dovolenka v živote, no. Čiže ja mám rád to Bali, lebo som tam akože bol som tam, naraz, že dokopy som tam bol, že 3 mesiace raz. A vieš, že som naozaj tam proste akože býval a mal už takú tú komunitu takých tých kamošov, ktorý som postretával, keď som cestoval. A vedel som, že vieš, kam chodiť na Wi-Fi rýchlo, keď som potreboval niečo robiť, kam sa ísť najesť, kam ísť proste sa okúpať. Kde neboli, vieš, že turisti, ale skôr takí, čo tam bývajú, že long term. Takže asi Bali, ja mám rád takto rád na život. Ale to je zase, je to individuálne, lebo napríklad Vietnam mám rád strašne kvôli jedlu. Že proste vo Vietname ti chutilo viac ako na Bali? Akože... no je to také, akože Bali... Ťažko povedať, no. Iná kuchyňa. A tak ja chodím aj teraz stále, vieš, do Vietnamcov, k Vietnamcom tuto, keď som tak... Na čo, na fo? Či čo tam máš vo Vietname? Nie, vieš, no ja si dávam tie rezance s krevetami. Ja, že rezance s obsom v Hanoji. nie. A naopak, že destinácia, čo ťa možno najviac klamala, alebo kde sa ti nepáčilo? Vieš čo, dlho som takúto destináciu nemal napríklad, že keď som aj pýtali kamoši alebo rodičia, tak fakt dlho som takéto nič nemal. Až proste do asi tejto jary, kedy som bol v Maroku. Neviem, ja som sa tak nejak snažil proste to nejak... Neviem, proste Maroko ma neoslovilo. Krajina akože fajn, ale u mňa čo hrá najväčšiu rolu proste vždy v každej krajine, tak sú ľudia, vieš. A to tam, ja neviem, však ty bol si tiež v Maroku asi, že? No. Som prišiel aj o zubnú pastu, čo mi tam ukradli v aute. No, vidíš, čiže to bola pre mňa fakt taká destinácia, kde som prvýkrát sa necítil dobre, vieš, že tí ľudia boli naozaj nepríjemní. Ktoré máš také video, že čo ti je možno tak srdcu najbližšie, alebo... Akože zo svojej tvorby nejaké? Zo svojej tvorby, no. Prepáč za takúto otázku. Nie, rozmýšľam. Akože... Asi z Vietnamu možno, alebo... Ono možno na tom videu to ani nie je tak vidno, ale ja som do Vietnamu úplne šiel, že neplánovane. Že som šiel proste po strednej škole do Kuala Lumpur. A strednú si čo študoval? Gymnázium. Gymnázium, hej. No. Čiže teraz si taký, že sa nevieš zaradiť absolútne nikde, hej? Tak ja sa viem zaradiť, akože, vieš, akože, nerieším, že škola, že čo. Aj doma v pohode bolo, hej? Že
keď si nechcel ísť na výšku po gympli alebo tak? Tak vieš čo, ono, ja už som od strednej bol taký, že som nie že vystrkal rožky, ale proste mňa to tam nebavilo vieš, v tej škole, že naozaj ma viac bavilo sa na tom počítači, akože nie hrať, ale venovať sa týmto, že... Niečo tvorí. No, že fotky, video. A ja som napríklad chcel ísť na umeleckú, ale tam proste ma nezobrali, lebo som nevedel kresliť. Na strednú. No. Mm-hmm. Takže som ostal na gymnázium. A rodičia boli takí, no jasné, že tak proste každý rodič chce, aby to dieťa dokončilo nejakú školu a šlo na výšku. A už potom ako videli, že reálne niečo robím, vieš, že proste nefetujem a nechodím, vieš, niekde vonku. A v Maroku si nefetoval? Nič? Nie. Tak preto sa ti možno nepáčilo. Možno. Ty, čo si mi spomínal, čo ste tam mali, tak to znelo fajn. Hej, super, to bolo všetko. Dopichány celý, hej, kaničo, všetko. Aj tak do hlavy si si zatláčal tam nejaké marecké veci. Kde sa najbližšie chystáš? Do Ružinova. A nie, ešte do Estonska pôjdem teraz v septembri. Aha, tam si už bol, nie? Tam to je tiež pre nejakú agentúru. Hej, vieš čo, ja robím už asi druhý rok s tamže ministerstvo kultúry, cestovný ruch, tak robím s nimi už druhý rok, že pre nich proste produkujem ako pre mesto, pre krajinu, pre ten Tallinn nejaké produkcie, že fotky, videá. Takže teraz idem za septembri. To je fajn, Estonsko je super, neviem, bol si v Estonsku ty? Nebol som v Estonsku. Ja som si napríklad myslel, že nie, tak znie to tak, že Estonsko to znie tak, jak Ukrajina pomaly, vieš. Ale kokos, však to je Severná Európa a to je extrémne moderné, vieš, že proste oni sú úplne inde, podľa mňa. To nehovor, lebo už budú komenty potom negatívne. Akože nemyslím, že inde, ale akože tá natúra tých ľudí, vieš, že sú takí priateľskí, sú takí inovatívnejší, že proste čisté to mesto, že nehážu, vieš, že špak nejaký na zem, že to je proste pre nich nejaké neakceptovateľné. Čo ťa baví viacej fotiť, ja neviem, mesta alebo prírodu? Či nedá sa to porovnať? Ešte najviac. Či babi? Babi ma najviac, celá žena. ale to není nejak, že, ja neviem, vieš, že akože z nejakého, chápeš? Neviem, no rozví to, Šimon. A ti ma čo najviac baví fotiť? Mňa prírodu. Prírodu? No. Dobre, a čo sa týka videa, tak čo ťa najviac baví? Že baví ťa to strihať, točiť? Ešte baví ma aj strihať, aj točiť, ale keď baví ma, akože keď si spravím takú celú tú preprodukciu tomu, vieš, že si nejaký vymyslím ten storytelling toho videa a proste už viem, že čo a aké zábery, kde chcem natočiť, tak to ma baví vtedy aj strihať, aj točiť. Vtedy ma to baví, lebo proste, vieš, nehľadáš tam tie zábery a neprechádzaš tým footageom 8 hodín. Ale úplne najviac, čo ma baví, koľko neviem, možno asi, ťažko povedať. Keď je, dáš na konci, že export, hej? Áno. A keď je to hotové. A keď ešte nespadne ten premiér. Hej, zrazu kolečko a hej, že ešte keď sa to proste exportne. To počúvaj, tu máš ešte v tom, v mističke, máš ešte otázky, čo ľudia na Instagrame sa ťa pýtali, tak si môžeš ešte vyťahnuť 3 otázky. Akože snažil som sa to napísať pekne, ale neviem, či to splňa tvoje kritéria. Toto je že jednotka, či to je nejaké písmeno? Lebo na druhom není číslo. To už sme mali, že či cestuješ sám alebo s niekým. Kedy dáme Bali Reunion? No to je od teba otázka. Nie, to Silvia písala. Silvi. No to by sme mohli, kokos, to bolo super inak. Hej, to vlastne bola situácia, že na Bali sme sa stretli ja, Šimon, Silvia a Jimmy P. A to bola taká náhodná, nie? Že ty si tam plánovali za alebo ako? Ja som tam plánoval, no. Vlastne na záver toho azijského tripu, čo som bol, tak si tam dať kvázi takú dovolenku, no. Ty tiež si tam odbehol od niekadiaľ? Ja som v Hongkongu a tam začali presne, že tie teraz protesty veľké, čo boli. Takže idem na Bali, lebo sa tam nič nedalo. A Silvia s Jimmy tam boli tiež nejaký taký dlhší čas, nie? Že... Hej, oni boli tuším pol roka v Ázii. Hej. A to bolo super, akože prvýkrát napríklad, že som nešiel si také tie turistické veci na Bali, ale čo sme proste si našli, to Jimmy bol napad alebo koho, že sme išli na ten futbal. Akože to, napríklad to bola asi najlepšia moja taká, taký zážitok z Bali, že taký proste autentický, vieš, že naozaj tam boli tí lokály a proste bol bežný zápas vtedy v útorok, to bol alebo nejaký taký deň, že úplne bežný zápas. To bola nejaká indonéska liga vlastne, aby som to vás dostal do situácie. Hej. A Bali hralo s Javou, myslím. Bali hralo s Javou a proste 10 000 ľudí alebo 15 000 ľudí a všetko proste lokálne, vieš, že my sme tam boli jediní, akože... Bieli. Európania. A kvalita futbalistov dobrá? To je akože, to bolo hrozné, ale proste tí ľudia, tá atmosféra, to bolo super. To bolo fakt super, naozaj že silný zažitok, ktorý sme mali. Hostel alebo 5-hviezdičkový hotel? Akože, chápam. Asi v tom zmysle, že či
radšej investuješ tie peniaze a máš tam ten kľud, alebo nejak si to aj pošetríš? No napríklad akože, ja často dávam hej na Instagram fotky z nejakých luxusných hotelov, ale nikdy som ich neplatil úprimne. Ani by som proste za tie peniaze nedal, vieš. Vždy to je proste, že to bolo nejak, proste či už nejak pracovne, že proste klient to zaplatil, alebo nejak som sa tam nejak dostal. Ale ja ako si sa dostal do hotelov, keď si mal 17 rokov? Som poprosil. Nie, káva to nemôžem. No keď som mladší a proste nebol ešte ani Instagram ani nič, tak som si spravil takú kartičku s jednou nemenovanou firmou a som akože si tam všetko spravil, vieš, grafiku peknú a som si zalaminoval taký papierik aj s takým vodoznakom, čo som si vystrel z lísku futbalového sticker portálu a som sa takto dostal do nejakého jedného, dvoch hotelov ako fotograf tej agentúry, no. Fajne, fajne. Ja neviem, jak to ty riešiš, ale tak vieš tým, že proste máme techniku asi obaja, keď cestujeme, tak ja som vo začiatku taký skeptický v tých hosteloch, že som sa proste bál, že tam proste to niekto vykradne alebo čo. Ale tak vždy sa snažím aspoň taký vybrať, keď hostel, že sa dám na zamknúť alebo niečo. No ja to napríklad, ja to nosím vždy cel všetku techniku za sebou. Že no alebo že do postele, no? Či? Jak to myslíš? Lebo ja som mal párkrát, že som ležal ruksak proste. Tak až keď tam máš techniku za, vieš, neviem koľko. Akože hej, ja pôvodne som myslel, že keď idem niekde vonka, že na večeru alebo tak, takže nikdy si nič nenechám, že ani jeden objektív na izbe. Ale presne toto, keď si povedala, tak to mám v Indii, alebo presne aj v tej Ázii, keď som išiel tými nočnými autobusmi, tak proste som si to tam privezoval postiel, vieš, alebo tak, alebo som spával na tom ruksaku proste v tom vlaku, alebo tak. Ty to nevieš prečítať zase. Bol si niekedy chorý, čo? Ty nie, či si bol chorý, či si mal s dronom niekedy nejaký problém v zahraničí? Vieš čo, mal som viackrát, akože. Mal som v Dubaji, som mal, ešte asi 3 roky dozadu. A akože prišli tí oni, neviem, či to boli policajti alebo niečo, normálne tam to funguje tak, že keď si turista, tak to asi v každej krajine, tak to zahráš proste na blbého, že nevedel si, že čo a ako a nejak ti to prepáčia. A druhýkrát som mal v Estonsku teraz, lebo asi minulý rok, keď som bol, tak sme lietali s dronmi a bola tam zrovna nejaká fínska kráľovna alebo čo. A bol proste ban, vieš, že v celej krajine, že najväčší proste ban lieta s dronmi, lebo tam mala príhovor kráľovna. A tak lietali sme s dronmi, vieš, a zrazu vidíš, že eskort a 10 proste policajných aut, že som bol ešte s kamarátmi, čiže sme s tromi dronmi lietali a 10 policajných aut proste prišli a teraz nás nabehli, že čo, vieš, tak sme pristáli. No a tak to asi môžem povedať. Tie holky, vieš, proste z ministerstva, čo sme robili pre nich, tak im iba písali, že nehovorte, že ste proste od nás, že nejak to dorežívali, nehovorte, že ste od nás, vieš. Tak nás zobrali na stanicu, čiže sme si proste vybrali SD karty, vieš. V CPZ-ke si bol? No, nebolo to, že CPZ-ka estonská vyzerá lepšie, jak bratislavský nejaký hotel. Ty nehovor zase. Vyzerá fakt zle. Čiže sme si, vieš, vybrali sme si SD karty z dronov v tom policajnom aute a povedali sme, že prehltol, hej? No nie, že schoval som sa, ale prehltol som, potom sme si ju vybrali, vieš, hej, sme ju schovali. A iba pozerali, hej, že čo sa deje, hej, že proste nebol to nejaký agresívny prístup, len tým, že tam bola tá kráľovná, tak boli takí ostražití, no. A zobrali nám vlastne dronov na týždeň a museli to akože nejaké, niečo prekontrolovať. Ale nebolo z toho nakoniec nič. Čiže žiadne pokuty, nič, hej, dobre, to dopadlo. Lebo nejak sme to ukecali, že potom jeden kamarát, čo je Estonec, tak to zahral, že sme točili nejaký súkromný pozemok alebo niečo. A ty si mal? Ja nemám dron ani. Ja vlastne, ja točím vám tak, že one, vieš, že si dám takú palicu. Takú udicu a hodíš na kabli to. Vieš, keď nemáš dron, máš dron, nie? Nemám, ja tiež som to tak proste, že na rybársky prúd ja, a hodím tak one, GoPročku. No jasne, okej. Okay. Dobre, Šimon, tak ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas, že si prišiel. Kľudne mi napíšte do komentu, koho by ste chceli vidieť na budúce a vidíme sa opäť na budúce pri nejakom videu. Pekný deň, čaute. Ďakujem. Ja ďakujem.